Zavede, že voľakej komunisti. Oni nerozmýšľali, oni to tak dali. No však on to neviem, jak dal. Na to nechod logicky. On to polamal, to cíkovné, aha, to. On je jebnutý. Polamal držaky? Polamal, no není možné. Vymeň. Dával dole mladý, starý Miko, tak to polamal. Ty jebo. Kam mi to strhol? Kúkaj, kako dáva, kúkaj, mimo. Mimo. Tak ale jednu stranu dáš a druhú nedoťahneš. Áno, počkaj, ja si pomôžem. Bratranec. Bratranec, Stoj, ale. Stoj. To ne, netahaj to, číta sa nohy. Tomáš, zdvihneme to. Tomáš, nechod ho. A Česko. Ale môžeme zdvihnúť stôl. Ne, za vinom. Čo je? Počkaj. Tomáš, to už no hotové, Alino. Ja ne. Ani ja. Do piče vyjebaný, sa kokot jebnutý. Rýchli sa robí. Ty do piče, ja to asi zahodím. Ja? Hej, vy sedláci, hej, tí plešky idú zvenku, vy kári. Zvenku? Jasné, že zvenku. Vnútra. Oni idú zvenku a držia ten falc. Čo tam bola kedy? Kalane, kukri sa na tú druhú nemku. Ja to tam vidím. A nie si Čo dobrá, tam ale kýbám, tak to ide. Takže nemýtam. Hej, to ide zvonkovi kári, to druhé. A hen také ide. Jasné. Takto ja už mám práve. No, tak ja ne. Nemáš? Máte? Neviem No. Drži. Ty boky tam natáči, ty boky. Mne drži. Ty boky, však uhni. A Desko, potlačaj Alinom stranu. Tak dobre, ale uhni. Toč dole, lebo... Ešte to musíš do seba nacakuť, to. No, a teraz to je... Teraz to ale drbne za stup. Nedrbne, dobre je to. No. A to tak už prosto drží? No asi, tak drbnú to. To je kabanos do piče, kde je ten kokot? Mal by si sa kúpiť do piče ďalší ventilátor. No, že? Kokot drží. Neboj sa, to je na strunách. Už to tam mala. Jeden z jednej strany a druhý z druhej A strany. tam boli voľaké struny, ináč na tie mesiaca, nejaké piče. No aj tuto. No? Za natáčaj ukážem Karin, ukáž aspoň. Koľko hodím? Maximálne to bude... Do piče, hej, to je maximálne niekému jedné na hlavu. Ale maximálne to bude 7 balík žilovat. Ja to takto vždy ešte na Pedro. Ja už vidím, jak popadajú všetky pohárky, keď nejaký kokot donesí prdne. Kožo, babi neprskne. Dúfam, že budú tie pohárky padať tedy, keď tu budem na vecku, alebo neviem. Alebo keď budú prázdne. Nie, keď ty budeš tu tam. Kokot, ale však to dá vážne, jak nejdrží. Ne, čo to je nič. Jeb, zas. Už odpadlo úplne, hento to je jedno. Ja neviem, Ale Alino, Jednorazová ona, jednorazový kryt. po 29 rokoch, keď začalo žen také plastové dole, Už to hore nedá. porad to chytíš a popraské láme za všetko, čo si myslíš? To ten kokot donete. Ideme to opraviť. Ja keď som vyťahol po 25 rokoch frc gumu z onej šuplíku, sa mi rozsypala v rukách to bola. Dobrý šuplík. Rozsypala sa mi v rukách na prach, že... Že si tam šutnil, Ale ja tako myslíš, že to držíme tak, že by tá ona... a na verím Boha asi by to tam drží do piče. Ja tiež tomu neverím, že toto radšen to bude držať na kokot. Ne, Alino. to tam už nedáva. Alino, Ukáž to. vymontuj lampu, neonky, zeber, predáš a zarobíš. Tam vystupuje. Daj to tak, ako to bolo. Na čo to tu bude? Tak tu ty nesvieti. Jebnej to dole. Nejemné. No, ja to Bolo musím z tej jebať. lampy. Na hore mám takéto, one ešte No asi nebolo, neonky. ti ma už krk troška boli. To je iba na strechu. To je komunistická výroba. Tam nehľadeli na bezpečnosť, tam hľadeli iba, aby to držalo. Ne, ty si taký kár. Všetko ty. Tak úplne zle hovoríš. Jaká bezpečnosť? Na bezpečnosť nebrali, to máš pravdu. A to bola rýchla výroba, čo najviac prďať, to je zisk. Ja som nervózny, potom nevím, čo s tým mám robiť. Takéto lampy robili jak nový čas. Čak ty flešik, do piče. Počúvaj, ty si dobrý flešik, ale však keď si to vezmeš, čo to môže nadčen držať do piče? Na hentom. Na tom potlomenom flešiku? Ne, na hentom plaste, čo to máš teraz v pravej ruke. No, ja linkera je pravá, ale... Však ale ty tam dáš hento biele a ty z boku tie krytky to drža. Daj, že to niekto chytá, nech. Aha, už vyvezem sme. Ale ideš do piče, prosím ťa, ak ty nevíš, kde si Janik, keď one sa ráno zobudíš, ty drgo. Ale toto drží na ňu. To nemusím dať najšie.
keď toto drží všetko. No drží všetko. A na čem to drží? Na tej plechu ty drbou. Na tej plechu? A keď je plechu, čo si jemnutý? A tam bolo, že i... Môže hodnú pomôcnu. Chyba, no. Ukázať, ako to je. Ale čo tam môže ukázať na kokote, ja neviem, že to. Neumožný kus. Na to je vyššie. No ty čo už je ulovený. Chyba, no. A ona je Kúkaš, však to nemá na čem držať. Tam henty one pičaky sú vôbec one, on to roztahol asi celú neunku, ten morský vlny. To držá aj tí plechové pičovi. Títo, že? Áno. No, no ja som to hneď tušil do piče, že vy ste jednotí. No, a prečo to nedržia, keď to majú držať? No sú pojebané. Pojebali ste, Ja mu hovorím, ja to tam dám, nedrží to. Ja ich roztáhnete. Je morský spiač. To je on, to je na gauze. Tento došiel a to celé dojel. Tam došiel a tomu, že píra. Ja som na toľko váďak konštruoval na konto, že ozaj. Nedám, keď to roztáhnem. Dopadne jak tá skrina, čo sme stávali s kocom. Ostanú nám súčastky. No v ruke, zahrť šrobov. Skrina bola poskladovaná. No, počkaj, takže to má na hentom držať. Takže... Ty máš celú listu aj na lakti. Lebo to sú svaly, ty kokot, ty si dobrý. Ja si temu inak hovorím. Ty si úplný kokot bol. No ukáž, daj to tej, ja to asi najebem na silu. To je kokot, to je olitina. Už koľko? Tam si máš celulitidu na mozgu, ty kokot. Prečo si nedokážeš nič robiť? Počko pojebal, ty doky, ty v piči, ty máš nerobiť. Ty máš rozšívenú hlavu od malička. Ja by si mal taký sklížený pohárik. No, teraz. Aha, teraz to zatvaklo. Tam je to jak? Na piču. Ale on má hrče na lakti. Jebo, tému sa hovorí príklad. Ne, tému sa hovorí celulitina. A táto nedrží. Nevadí, to môže byť. To tak drží. Nehaj, dobre. To tak drží. To tak má držať. Takto? Tak ne. To mi zase nehovor. Ale áno, to stačí len tak. Nehaj. To tak má držať len tak. Nehaj, to dobre. Jo má padať. Asi dole, ne, vieš. Ale do piče. Jak to ten kokot? To tam tak drží na ten. A jedné? Áno, to iba ono tak slabo drží. Toto bude video zajtra. Ale to roztahni. Ty by si to len roztahoval. Nohy do piče. Roztahni. Saša ich roztahni. Saša sa ich ví len držať pri sebe od strachu. Roztahni hubu, Saša. Alino. Čo? Prečo? On išiel čapovať a ty budeš robiť, ne? Ja mu asi dám na piču. Akurát tak. Kde je ten drbohlavatý usatý? Ja mu dám kokotu. Vytáhnem matek do piče. Číslo pečiek do piče. Ja to môžem jebať. Môžem to ostať.